Príjmem všetko. Príjmem šťastie aj nešťastie, ktoré mi pošleš. Pane Bože, len ma neskúšaj na mojich deťoch. Mama Neriman? A teraz kam? Kde nastúpime? AGH. To je pána Agu. Autobusom nepôjdeme. Poslal po nás vlastné auto. Poslal auto posluhov, ktorí tam budú pracovať? Aký je láskavý. Poslal po nás auto. Budeš sa ešte sťažovať? Mami, pozri sa na to auto. Je úžasné. Kedy pochopíte, že Istanbul bol dobrý nápad? Dobrý deň. Vítajte. Pomôžem vám. S dovolením. Poď, fešák môj. Pozri, kto nám to sem ide. Chlapče môj, o chvíľu uvidíš svoj darček od strýka. Nurten! Presne o takom som snívala. Starka, je to ako hotel. Krása. Aký hotel, Čereň? Palác. Palác. Kde je teta Nurten? Teraz máme ísť za paňou domu, tak kde je? Vydrž, na čo by si chodila za paňou domu. Nurten prišla. Nurten! Nurten! Chvála Bohu, že ťa vidím, poď. Čo si to urobila? Povedala som ti, že máš priviesť len matku s dcérou. Zadrž, Nurten, všetko ti vysvetlím. Najskôr nám ukáž, kde budeme bývať. Nevesta o ničom netuší. Pán Aga nás všetkých. Čo nám pán Aga urobí? Nurten?
Moje céry, pane. Chceli by ste im niečo povedať? Vezmi ich do vedľajšej budovy. A potom príď za mnou. Mama, čo to stváraš? To nebolo od teba slušné. Nurten, vôbec sa mi nepáčil pohľad toho muža. Mama, ak chceš, porozprávam sa s ním. Jivan, nepleť sa do toho. Starší sa rozprávajú, postav sa k svojim sestrám. Len pokoj. Čo ti mám na to povedať? Zdá sa, že mi neveríš. Ak neveríš samotnému pánovi Agovi, nemám slov. Nemám k tomu čo dodať. Nie, nepochopila si ma, ja ti dôverujem, ale on... Tak dosť. Počúvaj, za pána Agu sa môžem osobne zaručiť. Ale ak hovorí, že teta Nurten nehovorí pravdu, že vás sklame, je to tvoja vec. Bože, daj mi trpezlivosť. Nurten, ubytuj nás. Sme unavení z cesty. Poďme, poďme. Tento príspevok je pre moje sledovateľky, ktoré sa rozišli s priateľmi. Nie je to... Neplačte, Ako sa to povie? Niečo... Neexistuje dokonalý chlap. Ona je Všetci sú influencerka. Je na Instagrame starka. Hlavu hore a držte sa. Rýchlo, rýchlo. Nech vás slečna nevidí. Rýchlo. Čo mi chýba? Čo má ona a ja nie? Jivan, poď. Takže influencerka. Damla? Čo robíš? Hľadám dobré svetlo. Manikérka je na ceste, nikam nechoď. Zase iná ženská. Miliónkrát som povedala Čočovi, nech mi dá vedieť, keď bude meniť personál. Sme tu. Asi nepočuje. Tu sme. Áno. Dobrý deň. Ja... Nemá urobenú manikúru, tá nebude od Čoča. Manikúru spravíte v masérskej miestnosti. Vchod pre personál. Manikúru? Neposlal vás kaderník? Vy nie ste manikérka? Ako sa voláte? Jeren? Poďme. Ja nie som manikérka. Dovidenia. Urazila sa? Prečo sa tu takto potuluješ? Buď pri mne, inak bude zle. Rýchlo. Rýchlo. Kto sú tí ľudia? Krásne, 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 krásne. Nurten, ak je toto dom pre sluhov, čo je potom asi vo vile? Neriman, nezačínaj s domom. Uvidíš, tentokrát ma pán Aga určite vyženie, ak neprestaneš. Prišli sme. Čo viac ešte chceš? Najskôr skončia tie ceremónie okolo syna a potom s pánom domu presvedčíme moju nevestu. Nemaj obavu. To dúfam. Kde ste toľko boli? Videla som vonku pani domu. Myslela si, že som manikérka. Fajn, vy sa teraz pekne vybalte. Ja ešte prídem. Dobre, neskôr sa uvidíme. Manikérka, počuješ? Manikérka! No? Čo na to povieš, starka? Starka, odpovie mne a nie tebe. Choďte sa vybaliť do izieb. Poďme. Mama Neriman, začni už vysvetľovať. Čo dohadujete s tetou Nurten? Takže im zhorel dom. Ach, Bože.
Nič sa im nestalo? Počúvaj ma, Nurten. Nech si nemyslia, že ich ubytujem, keď nám dávajú dcéru. Ale kdeže, pán Aga? Určite nie. Ešte niečo. Nerozoznal som ich z fotografie. Ktorá je tá moja budúca nevesta? Tá pekná. Tá mladšia, krajšia, menšia. Vo fialovom svetri? Tá je staršia, zdravotná sestra. Tá nie, ale tá druhá. Vaša nevesta je tá v červenom. Jeren. Tá s tými falošnými, prenikavými očami? Nurten, nechal som to na teba. Veril som ti. Hovorila si o nej vždy len to najlepšie. Teraz budeš sama ručiť za to dievča v červenom. Pochopili sme sa? Dám za ňu ruku do ohňa. Fajn. Zdá sa, že ich matka je nevrlá. Je rozrušená. Nech príde za mnou. Čo? To ju mám zavolať hneď teraz? Áno, Nurten. Zavolaj ju. Zatiaľ, čo pani Senis pripravuje párty, ja sa porozprávam s budúcou svatkou. Nech mi niečo povie o dcére. Dohodneme financie. Pán Aga, niečo vám teraz Čo? poviem. Čo? Tá vaša budúca svatka. Tak to si. Predpokladám, že vieš o tých ľuďoch, ktorí sú teraz v záhrade. Choď pracovať, Nurten. Drahý Aga, niečo som sa jej pýtala, nestihla mi odpovedať. Sú to hostia, Nurten. Odkedy si služobníctvo môže volať hosti do nášho domu? Sú to hostia z môjho rodného mesta. Dovolil som to. Aha, zas to tvoje rodné mesto. Tej žene dovoliť všetko len za to, že je z tvojho mesta. A teraz tu máš hosti. Zajtra k nám môžu prísť aj Filipínci. Filipínci, Moldavci, každý tretí deň meníš celý personál. Tá prístavba je prázdna a nevyužitá. Rozprával som sa s ňou o tom. Na pár dní nám prišli pomôcť. Prišli s mojím povolením a odídu vtedy, keď to poviem ja. Choď a priprav párty pre svojho syna. Prestaň na mňa tlačiť. Ako mám vedieť, čo ten muž momentálne robí? Nič neviem, viem len to, čo aj ty. Zavolajte tu Nurten a povedz jej, že sa chcem porozprávať s paňou domu. Ešte sme ani neprišli a už chceš, aby nás vyhodili pred dvere? A ako by to nestačilo, moju kamarátku kvôli tebe vyhodia. Čo si myslela, pani nevesta? Namiesto toho, aby si poďakovala Pánu Bohu za tento dom, budeš žiadať samotného pána Agu o vysvetlenie jeho postoja. Pane Bože, na nebi. A teta Nurten, ktorá nám chce pomôcť, príde o prácu a živobytie kvôli tvojej tvrdohlavosti. Bože, chráň. Myslíš si, že by som sa tomu tešila? A čo myslíš, k čomu to povedie? Tá chudera žena nám pomohla. Dala nám strechu. Stála pri nás v tom najťažšom období. Zaručila sa za nás, aj keď nás nepozná. Pozri sa na tento dom, ktorý nám dala. Keď budeš takto protestovať od prvého dňa, skutočne si myslíš, že vysvetlenie si budú pýtať od teba alebo od Nurten? Utekaj, spýtaj sa panej domu. Opýtaj sa jej, prečo sa jej manžel takto pozerá na tvoje céry. Nech teta Nurten oľutuje deň, keď nám pomohla. Na dnešok som úplne zabudla. Ale ak aj zajtra odhalím nejaký podvod, ak zistím nejaké klamstvo, ktoré si mi tajila, ak ma nejaká tvoja chyba jedného dňa zarmúti, tak potom si ma neželaj, Neriman. Po praní to musím zaplátať. Presne tak, len zaplátaj. Ale potom sa nehambi chodiť po vonku so záplatami, moja milá Džemre. Je ti úplne jedno, čo sa nám všetkým prihodilo. Viac ťa trápi to, že si ťa pomýlili s manikérkou. Zhorel nám dom, zhorel. Zhoreli nám spomienky, zhorelo nám detstvo. A vieš, čo je na tom najhoršie?
Zhorel aj náš vzťah. Zapredala si ma. Spálila si náš súrodenecký vzťah. Fajn, skvelé, sme tu. A teraz by sme mali byť šťastné. Ale nie, naša princezná je znova nešťastná, pretože si o nej mysleli, že je manikérka a to muselo raniť jej city. Chúďa. Uvidíte. Všetci uvidíte. Všetci uvidíte, prečo som sem vlastne prišla. Zo dňa na deň mu je horšie, doktor. Vraj sa to dalo čakať? O čom to hovoríte? Chlapec nevyslovil ani 2 slová za celý týždeň. Nemocnicu si nechajte. Tam už s ním odmietam chodiť. Je to zbytočné. A to sú vraj najlepší. Vyšetrili ho tam a pritom nič nezistili. Počúvajte. Buď toho chlapca budete liečiť, alebo sa budete liečiť vy. Kašlem na váš kongres. Pošlem po vás lietadlo. Nastúpite naň a zajtra budete tu. Inak zničím vás, vašu nemocnicu, aj celú vašu kariéru. Zlatko, po tom, čo si vynadal lekárovi, môžeme si už sadnúť za stôl? Zavolajte slečnú Damlu. Budem pri Nedimovi. Aga, mali sme riešiť tú párty. Zajtra privítame nášho syna. Si toho vedomý? Náš syn sa vracia. Náš synček. Náš synček. Vracia sa snáď z vojny? Vracia sa z nekonečnej pubertálnej párty. Z jednej párty a prichádza na druhú. 5 rokov, Aga. Dlhých 5 rokov prešlo, čo sme nevideli synovú tvár. Nebol tu, nešiel si za ním, ani jediný raz si ho s nami nebol navštíviť. Nevidel si syna, nevidel si ho. Neceníš si vlastného syna ani natoľko ako svojho synovca. Ani vlastnú dcéru. Ani syna. Naše deti nemajú pre teba ani takú hodnotu ako synovec. Prečo? Pretože dokážu chodiť a on nie? Dávaj si pozor na jazyk! Nikdy to neskončí? Neprestaneš sa nikdy trestať? Pretože sa obviňuješ za to, že si tam vtedy nemohol byť. Obviňuješ sa, že si tomu nešťastiu nedokázal zabrániť a kvôli tomu si to vybíjaš na vlastných deťoch, že sa za to nehanbíš, Aga. Ako dlho nás budeš ešte trestať? Dokedy? Odpovedz! Keby som poznal ozajstného vinníka. Tak by som vedel, koho mám za to potrestať, Cenis. Čo si to urobil, Jack? Čo si to urobil, synček? Keď sa to tvoj otec dozvie, skončili sme. Skončili. Po zaznení signálu zanechajte odkaz. Jenk, synček, chcem ti zaželať šťastnú cestu. Jenk, chcem, aby si mi niečo sľúbil. Nič nebude také, ako predtým. Urobíme za všetkým hrubú čiaru. Nezabudni, prosím, že budeme konečne ako skutočná rodina. Tentokrát sa všetko v našej rodine zmení. Prosím, nezabudni, prečo sa sem vraciaš. Preto, aby si začal novú kapitolu života so svojím otcom. Takže vraj nová kapitola. Poďme na to. Dobrý večer, fešák. Ako pomôžem? Tuším, že ťa poznám. Ty? Wow. Naskoč.
vítanie nevesty. Zavolali nás a ani sa na nás nepozreli. Čo to má znamenať? Jeren, nekrič. Mama ťa bude počuť. Vraj sa ten muž nevedel dočkať, kým uvidí nevestu. A čo je toto? Chlapcová mama si o mne myslela, že som manikérka. Obyčajná manikérka. Pozri, kde som ja a kde je ona. Ostala som zastrčená v kúte pre sluhov. Myslíš si, že som hlúpa? Stará mama. Niečo predo mnou tajíš. Ja to viem, starka. Netlač na mňa dosť. Čo by som pre tebou tajila? Dosť, nechaj to tak. Nenúď ho. Ráno nebol taký, pohoršilo sa mu. Zavolaj mi sestričku. A ktorú sestričku? Tú novú, čo prišla. Hneď! Jivan, zavolaj starku a sestry. Večera je už hotová. Ja nie som hladný. Idem sa prejsť. O takomto čase? Počúvaj ma. Budeš sa tu potulovať a... Mama, nepleť si ma s tvojimi dcérami. Nebudem sa potulovať. Moje dcéry sú tvoje vlastné sestry. Dávaj si pozor na jazyk, inak si ja nedám pozor. Prišli sme o dom kvôli tvojim dcéram. Kvôli dcére, ktorej si zarábala na štúdium a ktorá nakoniec skončila v nočnom klube. Neskončila som v klube. Dávaj si pozor. Druhá zrušila zásnuby. A potom nám podpálili dom. Jivan! Čo? Je to klamstvo? Nežijeme ako parazity kvôli tvojim dcéram. Prišli sme k zazovanému chlapovi. Čakáme, že nás zavolajú a povedia nám, čo budeme robiť. Tebe sa nepáčia jeho pohľady, ale ani nemukneš. Prečo? Lebo nám hodia omrvinky zo stola. A my poďakujeme Bohu, vďaka, Pane Bože. Jivan vykrikuje po celom dome. Poďme sa pozrieť, čo sa deje. Vydrž, až teraz uvidíš, ako sa má vykrikovať. Čo sa deje? Hneď od prvého dňa sa hádate? Prišla teta Nurten. Teta Nurten prišla konečne po mňa. Seher, drahá, nechcem, aby si ma zle pochopila, ale pokiaľ tu budete bývať, budete si dávať pozor na to, ako sa rozprávate. Nehnevaj sa, teta Nurten. Nikoho sme predsa nechceli vyrušovať. Vítaj, teta Nurten. Dlho sme na teba čakali. Konečne si prišla. Prišla som po toto dievča. Ja som pripravená. Džemre, dcerka, poď so mnou. Čo chceš od Džemre? Pán Agaju volá. Čo chce od mojej céry? Pane Bože, potrebuje zdravotnú sestru. Nezdržiavajte nás už. Idem s vami. A kam? Sú to tvoji susedia? Bez zavolania tam nemôžeš ísť. A okrem toho nemusíš sa báť. Poďme, moja, poď. Teta Nurten. Nech to netrvá dlho. Isté, že nie. Kráčaj, Džemre. Je naozaj super. Išla do vily predo mnou. Je to ako palác však? Ako múzeum. Čo ty myslíš? Je to príliš. Bolia ma oči. Je taká, ako ju jej stará matka opísala. Poďme, moja, poďme, zdržali sme sa.
Prosím, pán Aga, toto je Džemre, naša sestrička. Dobre, pozri sa mi na synovca. Od narodenia, či nehoda? Nehoda. Kedy sa to stalo? Veľmi dávno. Čo mu je teraz? Neviem. Teraz býva takýto. Čo znamená, že býva takýto? To sa práve snažím zistiť. Odnesiem to. Už 3 dni neprehovoril. Tvári sa, ako by nás ani nepoznal. Občas je mimo. Neurológ tvrdí, že je to mozgová príhoda. Býva mu aj lepšie. Sú to antipsychotiká. Čo to znamená? Na budúce chceme 5-hviezdičkový hotel. Toto je naše územie. Zavítame aj do toho tvojho. No poď, ty prachatý fešák. Ukáž nám, čo máš. Dobrý večer. Chcem podať trestné oznámenie. Prostitúcia. Ten pes oslavuje náš rozchod. Oslavuje ho. Zatvor už ústa aj ten telefón, nech to otec nevidí. Jeho jastrabie oči sú v Nedimovej izbe. Sem nedovidí. Vypneš ten telefón? Vydrž, prišla mi správa. Hovorím ti to posledný krát. Urobíš všetko, aby bol otec spokojný, kým sa nevráti tvoj brat. Nechcem žiadnu nepríjemnosť, najmenší problém, kým neprivítame tvojho brata. Jen. Áno, Jenka. On je naša jediná starosť. Keď sa vráti domov a s otcom sa... Môj brat sa vráti. Čo to hovoríš? Jenk príde zajtra. Zavreli ho. Čo? Akože zavreli? Syn slávneho podnikateľa Agu Karačaja, Cenk Karačaj, ktorý je preslávený škandálmi, bol zatknutý počas policajnej operácie zameranej na prostitúciu. Známy playboy, ktorý sa mal zajtra vrátiť z Ameriky, bol prevezený do venerologickej nemocnice spolu s 3 ženami, s ktorými bol zatknutý. Čo sa ti stalo, Jeren? Idem. Ja to zariadím. Jivan bol riadne tvrdý. Nepovedal to iba Džemre. Dotkol sa aj jej. Vyriešim to. Čo mi teraz povieš, starka? Čo povieš?
Môjho budúceho manžela zatkli so štetkami. Mama ťa bude počuť. Už dosť! Nech to počuje! Videla som to v tých správach, starka. Hovor, prosím, tichšie. Prestaň už. Vravím, že toho chlapca zatkli ho. Prišla som sem, lebo sa budem vydávať a pozri sa. Trčím v dome, ktorý je len pre sluhov. Môjho budúceho manžela zatkli v hotelovej izbe. Toto mi vysvetlia. Toto mi musia vysvetliť. Do počutia, pane, do počutia. Haló? Nie sú doma. Dám im vedieť, že ste nám volali. Nie, o ničom nevieme. Čo urobíme? Otec sa zblázni. Pošlite mi domov hocikoho, kto má službu. Chcem krvné testy. I hneď. O chvíľu sú tu. Uvidíme, čo to má v sebe za lieky. Upokojte sa. Aj keď nereaguje, všetko si uvedomuje. Znervoznite ho. Ak je skutočne pravda to, čo hovoríš. Ak môjmu synovcovi nastavili nesprávne liečbu, zničím tú nemocnicu aj toho lekára. Pán Aga, mali by ste to zdvihnúť. Hovor. Máš ho na starosti, kým sa nevrátim. To je omyl. Musí to byť omyl. Áno, to určite. Je to falošné video. Nurten! Rýchlo! Mama, čo povieme otcovi? Mama mi dala facku, ale nič som jej na to nepovedal. Tváril som sa, že nič. Prečo? Lebo sme len odpad. Ale kdeže? Hej! Čo to má znamenať? Vojenský konvoj? Vieš, koľko má ten chlap aut? Nechápem to. Mal by si vidieť záhradu. Vyzerá ako autosalón. Tie auta sú mi ukradnuté. Nemôžem sa ich ani dotknúť. Čakaj ma zajtra ráno, jasné? Rozlúčim sa s mamou, starkou a vyrazím. Nemôžem to tu vystáť. Uvidíme sa. Na všetkých stránkach to zdieľajú ako aktualitu. Na Twitteri ho poriadne zosmiešňujú. Prichádzajú už aj fotky. Fóra sú toho plné, každý hovorí len o ňom. Úplne každý sa vyjadruje. Pani Senis, telefón stále vyzváňa. Čo urobíme? Poďme, zdieľaj príbeh, ty špina. Špinavec. Špinavec. Zablokoval ma. Ten chudák ma normálne zablokoval. Nurty! Nurty, kabelku! Príjemnú službu. Ďakujem.
Koho hľadáte? Pred pol hodinou som odtiaľto vychádzal. Niekto iný mal pred vami službu. Pred chvíľou odišiel. Videl ma. Pane, sme ubytovaní v prístavbe. Mama je tam, nevieme jej ani zavolať. Ste hostia, pani Nurten? Áno. Nech sa páči. Ďakujem. Ešte nám tu chýba vstup len vo dvojici. Toto nie je dom, ale palác. Ty! Naskoč, ideme. Ja? Nie si šofér? Naskoč, ponáhľam sa. To ako ja? Tak poď! Rýchlo! Poďme už! Ide! Pán Aga! Pán Aga! Môžete nám niečo povedať? Vyjadrite sa! Prečo ho zatkli? Môžete sa k nám... Čo spravil váš syn? Pán Aga! Odpovedzte nám! Odpovedzte nám! Pán Aga, neutekajte! Odpovedzte Čo spravil Odstúpte! váš syn? Ľudia majú právo na informácie! S dovolením! Vítajte, pán Aga. Naši ľudia sa mu venujú. Pán Zheng o chvíľu vyjde. Tadiaľto.